11 faktov o móde. Prvé ponožky so širokým lemom sa začali predávať až v roku 1930. Hugo Boss je nemecká značka oblečenia, založená v roku 1924, známa svojim štýlovým, elegantným a kvalitným oblečením. Spočiatku však vyrábala uniformy pre nemeckú armádu. Po skončení druhej svetovej vojny sa spoločnosť zamerala na výrobu uniforiem pre poštárov a železničiarov. Kto vymyslel džínsy? Denim je látka, ktorá bola vytvorená v Janove v Taliansku. Samotné slovo džínsy pochádza z názvu mesta Janov. Obrovské klobúky módneho domu Christian Dior, ktoré často vidno na módnych prehliadkach, sa vyrábajú v Austrálii. Na výrobu klobúkov z tejto kolekcie je potrebných 7,5 metra tylu. V 70. rokoch 20. storočia nosil doslova každý, kto mal akékoľvek meno v hudobnom svete, šatku alebo šál značky Hermès. Tento jav dostal názov fenomén šatiek Hermès. Priliehavé pančuchy japonskej spoločnosti Shiko